Takže keďže za hodinu končia, ideme znova. A už nahrávame. Točí batelka. No čo už, no, keď za hodinu končia, čo spravíme, no? Autodrom, aha. Esko. Červené. Aha, vidíš to, pozri sa. A ideme. Babetko moje, moja dcerka krásna. Ideme na to, ne? A 42 sekúnda, keď sa posúvame. Ideme na to, hej. A ešte totálne najlepšie zábery spravíme. Totálne najlepšie zábery, hej. A už sme pomaly. A ešte ne, to je málo. Moje babetko. Aha, pozri sa, aha, mravce. Pozri sa. A dole hlavou. A ešte ne. Juro asi na kopy minúty. Aha, babetko moje. Ideme. Sme ho dole hlavou. A šum sme naspäť. Babatko, ahoj. Čo blikáš, jak blikáš? Ahoj. Normálne by som tu bol 2 hodiny na tom dosi kokos. Predohru si zabil, ak hovorí oni. Srdce žalúdku. Ale ako cítim, nie je dobrý zarazí po sebe. A nevadí. Gokec zvládne všetko. A dole hlavou. A ideme. Koľko ma ju nechá? Som zvedavý. A tu máme aj naspäť. Ideme naspäť. Šup. Cítim vibrácie? Vibrácie tela? Ty kokos! V živote sa nekúkajte na zem, ak sa kúka Gogi. Neodporúčam. A som dole hlavou. Už idem naspäť. A naša kočka tam kráča. Čo už končíme? Nechceme končiť, nechceme. A šup. A dookola. Yes, hej. Dookola, yes. Máme detálny pohľad. Šupitom pleskom. Raz, dva, tři, my sme bratři, do český prdele, českej čurák patří. A dole hlavou sme. Ty kokso, klofo, poď sem svinia, poď so mnou, nech sa doblbeš. To je on čo. Dneska som dlhšie. Tu som dlhšie. Už ideme dole. Asi už ešte má točiť. Super človek, yes. Gogo sa dneska vystrieka. To je on čo. Stály zákazník.
Som tu pomaly 5 minút, vážení cestujúci, drahí sírsku veriaci, 4 minúty 15 sekúnd nejaký, jak dobre rátam. Som mojou hlavou popletenou. Aha. Detail. Toč to. Ahoj. A už končíme. Detailné moje babetko. Stihol som. Tesko zhora. Tesko, chlapci, makate na tej streche. Moje baba. Už končíme. Takže už sme doma. Ďakujem vám za spoločnosť. Dovidenia. Bye bye.